Experti, ktorí v rámci výskumu pozorovali deti v ich domácnostiach, zistili, že viac ako 90% z nich v istom okamihu klame. Jednou z vecí, ktoré by mohli napovedať, že vaše dieťa klame, je schovávanie rúk, keď sa s ním zhovárate. Ak hovorí pravdu, jeho hlas bude čistý a gestikulácia bude rovnako živá ako zvyčajne. Naopak, ak klame, zmení sa výška jeho hlasu a dokonca schová ruky pod stôl. Pozerám, kde máte ruky. Odborníci tiež upozorňujú na vrtenie sa, Mišo, na vrtenie sa, ktoré je kľúčovým indikátorom klamstva. Pozor si treba dávať aj na hranie sa s príborom alebo s jedlom. Deti, ktoré klamú, sa tiež vyhýbajú očnému kontaktu a na otázky neodpovedajú okamžite. Viete, čo mne okamžite naskočilo pri tejto téme? Tie tlačovky tých našich rôzneho druhu politikov, tie skupinky, čo tam vždy tak stoja. Všetci, keď sa na ne... Jeden klame oficiálne, ktorý hovorí, hej? A tí ostatní klamú telom, lebo tak sa tvária, že áno, že rozumie, súhlasia so šéfom. Ženy sa tak usmievajú, lebo aj mužov treba získať ako volič. To je čisté klamstvo. Tá skupinka, to si niekedy pozrite. A potom títo hlavní tam potrepú, kade čo? Minule sme tu rozoberali pána premiéra, nech mi odpustí, že čo ten potrepal s tou menšinovou vládou. Tak mi prišli ďalšie veci, čo potrepali. Jednu vám musím zacitovať. Ako viete, plyn je plyn. Pretože je plyn. A plyn je ľahší ako vzduch, lebo je plyn. A preto samozrejme ide hore. A to hovorí a za ním stojí tá skupinka a prikyvuje. Ako tie čínske mačky šťastia, no. Tak to prikyvujú. Ale veď to je jak duch Andreja Danka, keby ho posadol. Že? Posadol, to som dávno nepočula. Posadnutý Dankom, no. Duchom. Keď by sme tu mali už hovoriť o deťoch, jednej pani učiteľke zazvonil telefón, zdvihla a ozvalo sa tam, môj syn zajtra nepríde do školy. A pani učiteľka sa opýtala, že a s kým prosím hovorím? S mojim otcom. Mne mamina vždycky hovorila, ty klameš, lebo máš meký nos, tak mi urobila. Áno. A že vidíš, meký ho máš a klameš. Vždycky to trafila. Ja som potom skúšal, keď sa nekúkala, ten nos bol furt rovnaký. Tak ona to asi spoznala podľa týchto príznakov, no. Ale mňa ťahala za nos. Čo mi pripomenulo teraz vlastne však aj tá korona je taká, však ona tu ešte stále je, aj keď akože, že je to teraz také, že nie, že len už nechceš mať, ale aj keď ju máš, nechceš, aby to niekto vedel, že ju máš. Že, no. Že dneska je to proste tá korona proste na úrovni masturbácie, lebo tiež nechceš, aby ťa niekto videl. A ja som takto raz bol u svokrovcov a potreboval som si kýchnuť. Tak som išiel do kúpeľne a potom som sa vrátil a svokra stála pred tou kúpeľňou, že ja, Mišo, čo si tam robil? Aha. Ne? A ja, že... A hneď? Masturboval som, hej? No však za to, hej? Však za to! Keby si si kýchol. Nie, ono to je zvláštne u tých malých detí, že vlastne, podľa mňa, deti začnú klamať kvôli tomu, že to vidia u dospelých. To je moja táto, že alebo si vycibrujú tie techniky, vidia, že to funguje a že a oni sa strašne adaptujú a imitujú a vedia sa aj, a je úžasné, ako to vedia tieto dovednosti nasať. Že napríklad, keď máte dieťa strašne malinké, dlho u starých rodičov, cez prázdniny ono nasiakne to správanie tých starých rodičov. Vy strašne jednoducho zistíte, že ste príliš dlho nechali svoje dieťa u starých rodičov. Viete, ako dáte mu kontrolnú otázku, že koľko máš rokov? A on povie, tak keď pán Boh dá, sa dožijem, tak v októbri budem mať 5, hej? A to je presne to, že čiže musíme, že neklamte pred deťmi, neklamte.